Máme tu ďalšie video, v tomto videu si ukážeme, ako konkrétne ja využívam ChatGPT na tvorbu obsahu, nepriamo na tvorbu, ale ako si s ním vypomáham tvoriť obsah. Ukážeme si, aký proces využívam, aký systém to mám, aby som ten obsah mal čo najlepší a potom, aby na sociálnych sieťach mal čo najlepšie výsledky. Takže máme tu otvorený ChatGPT a začneme asi tým, že keď ideme napríklad tvoriť na svoj profil nejaký obsah, tak dáme si najprv tu na, že vytvoriť nový projekt. Dáme si tu na názov projektu, môžeme tu nazvať, takže dáme osobný tréner. Projekt sa nám vytvorí a ten projekt vlastne je keby skupina chatov na jednom mieste, ktorý keby v tom, ten projekt vlastne je keby skupina chatov v tom jednom projekte. Tie chaty medzi sebou keby navzájom a ten projekt má vlastne keby jednu pamäť, kde sa ukladajú všetko, čo tam v tom projekte preberáš. Vie si tu pridávať aj súbory. Ukážeme si, čo je dôležité pridať tam na to, aby sme vedeli mať dobrý obsah. A je to vlastne taký ten jeden projekt, kde je všetko pokope a medzi sebou tie chaty si vedia keby zdieľať tie informácie, že čo do ktorého píšeš. Na začiatku, na to, aby nám ten projekt dobre fungoval, aby sme mali z neho dobré výstupy, tak potrebujeme si tu pridať súbory. Aké súbory tam potrebujeme mať? Je to branding. To, ako si tvoriť branding, som rozoberal v staršom videu. Vlastne je to to prvé video, ktoré je na tomto profile. A tam rozoberám presnejšie, že čo vlastne ten branding je. Ukážeme si to, že čo tam by všetko malo byť. Tu je, že poslanie, vízia, hodnoty, osobnosť, cieľovka, vizuál a jazyk, ideálna persona, positioning značky. Potom tu sa rozoberá, ako vymyslieť obsah, ktorý zasahne tvoju cieľovú skupinu. Takže keď nemáš vytvorený ešte branding pre svoju značku, svoju firmu, tak určite začni tým. A to si potom vložíš tu na. Potom je tu napríklad dobre vložiť, alebo aspoň ako to ja využívam, a vložím si sem napríklad nejaké transkripty videí, napríklad na tvorbu scenárov, tvorbu hookov a tak podobne. Že nájdem si nejaké video na tému, ako sa robia správne hooky alebo ako písať kvalitné skripty na videá. To následne cez tento program to video si stiahnem z YouTube, hodím ho tu do Adobe Transcript, alebo ako sa to volá, a on mi vytiahne keby to hovorené slovo z toho videa a prepíše to do textu. A takto si napríklad môžete tu navložiť tieto transkripty na to, ako robiť hooky, ako písať skripty, že ste osobný tréner a máte nejaké napríklad e-booky o cvičení alebo o tom, na čo sa vy konkrétne chcete zamerať. Môžete to sem kľudne hodiť a ChatGPT bude čerpať tie informácie z toho e-booku. A je to dobré hlavne na to, aby ste vedeli, že tie informácie sú overené alebo sú kvalitné z kvalitných zdrojov. Takže je lepšie, keď mu to vložíte, hlavne to, o čom chcete robiť, vložíte mu to tu na a on následne z toho čerpá všetky dáta, všetko noho a tak podobne. Ak idete ešte robiť len ten branding, môžete si ho rovno kľudne začať robiť tu na už tomto vytvorenom projekte. A keď budeme mať vytvorený branding, budeme mať tu na všetky tie súbory, ktoré chceme, aby ten ChatGPT využíval, môžeme sa potom následne presunúť tvorbu content plánov. Nebudem to celé rozpracovať tu na, ukážem vám, ako to napríklad na tomto profile Sigmedia. A tu vidíte všetky vlastne chaty, ktoré využívam, a keby ste si pozreli všetky tieto
chaty, tak vidíte tam, ako presne tvorím obsah na sociálne siete. Takže ja stále začínam napríklad content plánom. Ak začnete si tvoriť tento chat, na začiatok vám odporúčam použiť prompt na tvorbu content plánu, ktorý vám vložím do popisu videa. Je to tento prompt. Ten vložíte na začiatok a len si tam podoplňate tie informácie, ktoré tam treba doplniť. Napríklad tu pri cieľovej skupine nemusíte tam cieľovú skupinu písať, keď ju máte rozpísanú v tom brandingu, ktorý ste mu vložili, takže stačí, keď tu vložíte, že cieľová skupina a do tej zátvorky napíšete, že nájdeš to v súbore branding, ktorý som ti vložil do projektu a on si potom už vyťahne tie informácie z toho, takže nemusíte to tam všetko prepisovať znova, ale tento prompt mu vložíte na začiatok do chatu content plan. A to, čo vám vyjde hneď na prvýkrát, nemusí byť úplne ideálne. A taktiež nevyužívajte to, čo vám dá ChatGPT na 100%, že budete sa na ňo vždy spoliehať 100%, nedajte nič do toho, také nejakú svoju myšlienku, nejaké svoje nápady. To, čo vám vypluje ChatGPT, by malo byť len taký odrazový mostík alebo taká kostra, o ktorej sa odrazíte, ale určite si vždy to upravujte. Či už podľa toho, aké vy máte nejaké dáta zo sociálnych sietí, čo funguje, čo nefunguje, alebo ak máte pocit, že to, čo vám ChatGPT dal, nebude fungovať, alebo hoci čo, proste nejaký dôvod, kľudne si to opravujte a kľudne mu to aj napíšte, že toto nie je dobre, alebo toto je dobré, toto uprav takto a on sa postupne bude učiť a po pár týždňov už proste bude vedieť, že čo chcete presne a už tých úprav tam bude treba minimálne. Ja nikdy nevyužívam to, čo mi dá na 100% veľakrát, len dostanem nejaký nápad na nejakú tému a tak podobne a natočím to, ale niekedy proste nejde vám kreativita na 100%, tak je dobre, keď vám to niečo proste dá a nejak si to upravíte, niektoré témy využijete tak, ako vám to dá chat, ale nikdy to nevyužívajte, že na 100%. Keď budete mať tie rozpísané témy od chatu, ja si to potom všetko prepisujem do Notionu. Notion je taký software, či už na plánovanie nejakých taskov, na tvorbu to-do listov, tvorbu nejakých rôznych dokumentov, skriptov. Využíva sa v rôznych firmách, kreatívnych a marketingových agentúrach. A ja si to potom následne kopírujem do content plánu, ktorý mám tu Mám to nahodené takto do kalendára, že vlastne tie jednotlivé nápady, ktoré mi dá, si uložím na konkrétny dátum. Aj tak nejdem, že presne podľa toho, ako je to tu veľakrát ma niečo napadne, nejaký dobrý nápad dostanem na nejaké reelsko alebo karusel alebo niečo, proste nejaký príspevok, tak si ho spravím a vymením ho za niečo, ale je to dobré mať to takto rozplánované. Aspoň viete, že na koľko dní ešte vám ostáva obsah a tak podobne. Keď máte takýto, že vytvoríte si ten kalendár v Notione, dáte tu na len nový page vytvoriť cez to plusko a tu si potom len napíšem, že new page názov Reels, karusel alebo niečo podľa toho, že aký typ príspevku to je. A tu si napíšem ten nápad na video, ktorý mi vypluje ChatGPT v chate content plan. Tak si to proste všetko porozhadzujem a keď to budem mať všetko porozhadzované, následne prejdem na ďalší chat a to je či už tvorba scenárov na videá, tvorba karuselov, tvorba nejakých prezentácií, tvorba scenárov na YouTube video, podľa toho, že o čo ide. Ja konkrétne ten Notion content plan využívam len na Instagram, takže mám tu väčšinou len reelska a karusely. Ale keď máme rozhodený ten content plan, otvorím si tu na nejaký príspevok a
tak to vyzerá vlastne, že naplánovaný príspevok u mňa. A najprv som si tu hodil len ten nápad, ktorý mi vyplul ChatGPT v čete v Content Plan. Najprv som tu mal len toto. Toto som si skopíroval, hodil som to do chatu na tvorbu Talking Head videí, to sú tie klasické kecacie videá. Hodím mu ten nápad, on mi to rozpíše a kľudne si ho potom ešte, nevždy sa držím toho pôvodného nápadu, keď vidím, že lepšie by to bolo, keby to troška inak sa spracuje, kľudne si to ešte prerobím a potom následne ten scenár si skopírujem tu na. A to je vlastne naplánovaný príspevok, ktorý mi už potom len treba natočiť a postrihať. A ako robiť tie scenáre tak, aby boli dobré, tak ja tu mám napríklad medzi súbormi transkript videí, ako robiť hooky, potom tu sú tu rôzne proste transkripty aj na tvorbu scenárov a tak podobne, ale keď si ten chat začnete ešte len keby ho vytvoríte a nemáte tam keby žiadnu históriu, že ako má ten chat tej scenáre tvoriť, tak na začiatok je dobre použiť prompt, tak ako sme používali pri tvorbe content plánu. Ten nájdete tiež v popise videa, vložím vám ho tam. A tu je tento prompt, ten vložíte do nového chatu na tvorbu scenárov, vložíte ho tam, to čo vám treba prepísať, prepíšete a tak podobne. A napíšte mu tam tému, hodíte mu to a následne máte aký prvý scenár, ktorý si kľudne ešte mu tam popíše, že čo chcete upraviť, akým štýlom, to má možno ísť trocha iným, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, hlavne aj napíšte, že akým spôsobom to má upraviť, lebo to, že sa vám to nepáči, neznamená, že na budúce, keď vám dá ďalšiu verziu, že to bude dobre. Takto si ten chat keby vyšperkujete konkrétny na tvorbu scenárov a tiež už po pár týždňoch, tak ako pri content pláne, už ChatGPT bude vedieť, čo sa vám páči, ale tiež sa stáva to, že po chvíli keby opustí od toho štýlu, ktorý ste keby naučili, čiže potom mu to znova treba pripomenúť a to je proste vždy aj v hociakom čete, hoci čo robíte, on po čase proste zabudne na to, akým štýlom a pre akú cieľovku to robíte a treba mu to proste raz za týždeň napríklad, keď sa podľa toho, ako často budete s ním pracovať, tak napríklad raz za týždeň mu proste pripomenúť, alebo najlepšie je sa k tomu vrátite, dáte mu nejaký prvý, po 2 týždňoch mu dáte robiť nejaký prvý scenár, vidíte, že to nie je ono, tak mu to znova pripomeniete, že nezabúdaj, že chcem to takto, pre takú cieľovku a tak podobne a on sa potom keby spamätá a začne to robiť tak ako predtým. Takže, čo sme si doteraz prešli, je to, že si v ChatGPT potrebujeme vytvoriť projekt, vložiť tie podstatné súbory, ako je branding, keď ste napríklad osobný tréner, tak nejaké možno e-booky alebo články alebo hocičo, z čoho vie čerpať to know-how ako osobný tréner a bude to využívať pri tvorbe obsahu. Zároveň tam viete uložiť súbory, ktoré sa týkajú samotnej tvorby obsahu, či ako písať skripty, scenáre, ako robiť hooky a tak podobne. Potom následne vytvoríte si prvý chat v tomto projekte na tvorbu content plánu, použijete tam prompt, ktorý nájdete v popise. To si následne ešte budete upravovať, aby sa ChatGPT naučil, že čo presne od vás chce. Po tom prvom prompte to proste nebude ideálne. To aj keby ste mali neviem aký výborný prompt, nikdy to nebude ideálne. Stále potrebujete ten chat naučiť, akým štýlom chcete komunikovať vy. Potom, keď budete mať content plan, rozhačete si to do kalendáru v Notione. Nemusíte používať Notion, pre mňa je to praktické, budem to mať ako apku v mobile, mám to aj na počítači ako desktopovú apku, je to pre mňa prehľadné, tak využívam Notion, môžete používať hocičo, rozhadujem si to tu do kalendáru, jednotlivé príspevky,
naháčem tam tie jednotlivé nápady na scenáre a keď mám rozhádzané tie nápady, tak to si následne rozpracujem v ďalšom čete na tvorbu napríklad scenárov alebo karuselov. Tiež na začiatku mu tam uvidíte ten prvý prompt, tiež to nebude potom v prvom prompte ideálne, treba ho naučiť akým štýlom komunikovať a tak podobne, čo sa vám páči, čo sa vám nepáči, ako to chcete robiť vy. Taký istý spôsob potom funguje aj pri karuseloch. Na začiatku tam pôjdete prompt, ktorý tiež nájdete v popise. Niečo vám vráti ten ChatGPT, znova ho začnete upravovať po pár týždňoch, čo budete s ním spolupracovať, alebo po pár hodinách podľa toho, že ak sa vám chce intenzívne ho učiť proste robiť to tým vašim štýlom, dospiete k nejakému štýlu, ktorý vám vyhovuje a viete si takto vytvoriť chaty už podľa toho, čo vy chcete robiť. Aj keď na to nebudete mať prompt, ako vám dám na tvorbu tých karuselov a scenárov, vy už v podstate, keď si pozriete tie prompty, vy pochopíte, že ako ten prompt má vyzerať, čo všetko má obsahovať a viete keby ten základ využiť na hoci čo iné, čiže keď budete chcieť robiť YouTube scenáre alebo aj neviem, nejaké tutoriály, hoci čo, tak vy keby viete ten základ toho promptu zobrať, prerobiť ho na iný formát a využívať ho na niečo iné. A takto vlastne využívam ja ChatGPT na tvorbu a plánovanie obsahu na sociálne siete. Je to zatiaľ najjednoduchší spôsob, čo som ja osobne používal a poznám. A hlavne ak nemáte napríklad budget na to, aby ste si platili niekoho, kto by vám sa staral o sociálne siete, podnikáte a chcete začať propagovať svoje podnikanie a proste na to nemáte čas, myslím si, že toto je najmenej časovo náročný spôsob, ako sa venovať sociálnym sieťam. Viete si takto naplánovať obsah na niekoľko týždňov dopredu za reálne, keď už ten chat budete mať proste vycvičený, že už vie, čo od neho chcete, vyžadujete, tak reálne, že viete mať naplánovaný obsah na mesiac za pár minút a následne to už potrebujete len natočiť. Čo do začiatku vám určite bude trvať dlho, kým sa naučíte natáčať videá, hlavne rozprávať na kameru, aby to bolo potom v postprodukcii, v strihu čo najjednoduchšie a aby vám strih potom zaberal čo najmenej času. Závisí to aj od toho, že koľko príspevkov týždenne chcete pridávať. Napríklad na tvorbu grafík si viete vytvoriť nejaké 3 templatey, ktoré budete využívať a meniť tam len texty, obrázky a tak podobne. Ale ten obsah budete mať naplánovaný za 5 minút a keď sa budete fakt venovať tej tvorbe obsahu, tak do 3 mesiacov si myslím, že aj sa naučíte ten obsah dobre točiť tie videá, robiť tie grafiky rýchlo, efektívne a reálne si viete za jeden deň vytvoriť obsah na mesiac dopredu. A ešte vám pripomeniem, že aby ste ten ChatGPT vedeli využívať správne, aby vám dával správne výsledky a dobre pracoval, sú veľmi dôležité tie súbory, ktoré si ložíte tu nahore. A hlavne je dôležitý ten branding. Pozrite si to prvé video na mojom kanáli s názvom Začínaš so sociálnymi sieťami od nuly, tu máš návod. Je to fakt, že ten základ, ktorý si potrebujete prejsť ešte predtým, ako začnete tvoriť na sociálne siete. Takže pozrite si najprv toto a následne môžete prejsť na ten návod, ktorý som rozobral v tomto videu. Dúfam, že ste sa naučili niečo nové v tomto videu, že vám tento proces, ako si zjednodušiť tvorbu na sociálnych sieťach pomohol, že vám ušetrí kopu času a vidíme sa pri nejakom ďalšom videu.